OK. Tak Katka, máme prvý mesiac book marketingu za sebou a ako by si to zhodnotila? Čo ti to dalo? Za mňa dalo mi to veľa, pretože za ten mesiac som naozaj samu seba tak vyhecovala na základe tých našich stretnutí pondelkových, že som dokázala fakt makať na tej knihe. To je moja priorita, takže píšem. Plus veľmi, veľmi mi pomáha to, že Danielka so mnou všetky tie kapitoly, že ich odovzdávam a ona mi robí jej pohľad, robí mi tam korekcie, nejaké úpravy. To mi pomáha veľmi, lebo mi to v podstate pre ďalšiu kapitolu, ktorú idem písať, tak sa snažím vyhnúť chybám, ktoré boli opravené v tej predošlej. Takže za toto veľká vďaka. A pre mňa osobne je to aj taký feedback, ktorý mne dodáva väčšie sebavedomie, v zmysle, že to, čo píšem a ako to píšem, je naozaj niekým uznané, v zmysle niekým, kto už napísal svoje knihy a kto sa tým knihám rozumie viac ako ja. Takže pre mňa je to super, že tie feedbacky dostávam od vás. A plus, samozrejme, kedykoľvek, čokoľvek potrebujem, keď to na tie SOS, čo máme vytvorené na tomto telegrame, je perfektné, že ste tak k dispozícii naozaj. Neviem, kedy stíhate žiť, ak nás všetkých takto obhospodarujete, ale za mňa super, veľká spokojnosť, fakt. A keby si predstavila, že toto by si mala zvládnuť za 4 týždne bez book marketingu, bez mentoringu? V žiadnom prípade. Minule som nad tým zrovna rozmýšľala, že keby naozaj vás nebolo, ako celého tohto programu, ja ani netuším, kde by som ponachádzala čiastkovo ľudí, aby som toto prepojila. A to sa mne páči tak komplexno, že vy ste tu, máte to vyskladané tak, ako to máte a proste to zastrešuje úplne všetko. Ja kebyže aj mám, že proste peniaze, všetko mám nachystané, ja netuším, kde by som koho zoháňala a hlavne by ma stresovalo dávať to 5 ľuďom, ktorí každý by zastrešoval tú svoju časť. I u vás to má pod jednou strechou a ja som spokojná. Takže. A na čo sa tešíš na najbližší mesiac? Dajte sa mať seba záväzok. No. Teším sa veľmi na to, že dokončím svoju knihu, na ten pocit, že som ju naozaj behom 2 mesiacov zbúchala, napísala, vytvorila s vašou pomocou. Na to sa veľmi teším a potom sa teším na to, ako začnem popri tej knihe dotvárať celý ten projekt tak, ako chcem. A budem sa tešiť z toho, že už ten hlavný produkt, teda knihu, budem mať urobenú, už sa bude len kontrolovať, bla a môžem sa znova na ďalšiu vec sústrediť, ktorá s tým síce súvisí, ale ja osobne to nedokážem robiť naraz. Hej, hovoríme o marketingu. Áno, hovoríme o marketingu, presne. Čiže postupne, super. Dobre, výborne, takže najbližší mesiac, čo je 4. september. Takže ešte máme 5 mesiacov pred sebou a ďalšiu referenciu, feedback si vypočujeme neskôr v ďalšom kole.